november a som tu na veľkom štátnom francúzskom jazere, kde som v minulosti lovil. Dlho som sa chystal na túto výpravu, alebo plánoval, vždy mi niečo do toho došlo, alebo tuším 2 roky dozadu tu bola vtáča chrípka, tak bolo uzavreté jazero a stále niečo do toho došlo a už som nemal ani že guráž, alebo také, už vekom to ide, že už že by sa mi nechcelo, lebo viem, že čo je za tým, hore dole sa sťahovať, jasne, niekedy som tie vzdialenosti vesloval, akurát som spomínal, že mi nebolo problém 2-3 km veslovať s 2 člnmi naložené full materiálom, bez batéria, išiel som do prístavu, najedol som sa, troška pospal a ráno naspäť a toto som robil 2 týždne, ale teraz už, jasné, keby som sa nejak si prepol hlavu, tak idem do toho, ale jasné, už dneska sú silné batérky, Lionky, Life, všelijaké, takže dobré motory, tak a jednak už aj nechce sa mi to jednoducho tak už robiť, tak to tarzanstvo už ma prešlo troška, jasné, chuť mám chytať, všetko robím preto, ale už vidím, že tým vekom to je také, že viacej, že pohodlný, ale jednoducho to je cítiť ten vek. To už ma aj všetko bolí a aj tak si myslím, že som pred rovesníkmi troška dopredu tým športom a nejakým stravovaním a nejakým životným štýlom, ale vek neošáliš. Miesta na lov som si našiel krátko za burinami z takých 2 metrov do 3, 4, 5, taký prúči s rástami, tak tamto pokladám obidve miesta nedaleko od seba. Nekrmím na nejakú veľkú plochu, lebo keďže je krátka doba lovu, nejakých 8 hodín chytám, takže dávam to do takej 2x2, 3x3 do krátkeho sektoru, to rozhadzujem, do toho to pokladám, chytám na 2 príchute, tu na jahoda 24 a Squidcrawl Scopex, popky sa hrám s farbami, teraz mám oranžovú Sunrise a žltú Scopex, no a už prvý deň krátko po zavezení zavážam, niekedy som tu aj nahadzoval, ale teraz zavážam, precízne to pokladám, tak po pár hodinách som mal takú jazdu, že chvíľu potiahlo, vedel som, že to je záber, pozeral som sa okolo, vtáky tam neboli, lebo tu plávu labude, dokonca už tu boli aj žeriavy, čo tu v minulosti neboli, tam som sa pozeral, všetko vyhodnotil, všetko v poriadku, žiadne vtáky, tak a znova to potiahlo, krátka jazda, buď ostal zaparkovaný v trávach, alebo skrátka už nemajú takú energiu, alebo sílu, alebo výbušnosť, že by chceli niekde ťahať. Jasne, každá ryba má iný charakter, buď potom, keď prídem nad miesto, že sa poblázni a vtedy fajtuje a vydáva tú poslednú energiu, bojuje, alebo sa odozdá, vyjde hore a jednoducho ju podobereš. No a bol to krásny lisec, 22-kilový, ktorých tu je neurekom, je to na tejto vode, to je kráľovná liscov, určite táto voda. Takže ma potešil hneď prvý deň záber a krásny, tučný, vyžratý, vidno, že jedia, majú mesité ústa, mohutné ryby, krásne stavané, tak ma strašne potešil. Po dlhom čase som tu a hneď prvý deň ryba, takže som spokojnejší a čo bude nasledovať, uvidím potom. Pri tomto love ščlna jedlo riešim tak, že večer si navarím v prístave alebo pripravím si jedlo ako ovsené vločky s proteínom, s orechmi, z kešu, s lieskovcami, s arašídmi, s banánom, k tomu ovocie, čučoriedky, rúžky momentálne. No a ďalšie jedla sú buď tuniak alebo rýžová kaša s proteínom, mám zavarané mäsa, morčace a kurace z biofarmy. A túto výpravu som sa rozhodol tak, že nebudem si variť na člne, všetko si pripravujem večer v prístave, že nebudem sa obmedzovať, chytám na krátkom, na malom člne, na 3 dvacine. Nabývanie je pomerne malý, ale na zavážku je optimálny. No a v noci chodím do prístavu preto, lebo je zákaz lovu ščlna na vode a po západe slnka, pred východom slnka môžeš len chytať. Takže je to 1000 km na západ. Čas ešte není prehodený, je londýnsky čas, takže tu o hodinu neskôr vychádza slnko a o hodinu neskôr zapada. No ale je to asi 8 hodín lovu, ďalších zbývajúci čas treba byť v prístave, nesmie sa ísť na vodu, ani ščlna, ani z nejakých lesných partí sa nesmie chytať, takže je úplne zákaz, je to taký premárnený čas. No ale chcem tu chytať, chcem tu uloviť miestne krásne lístce a stojí mi to za to aj ten krátky čas a
verím vždy, že niečo chytím, alebo sa podarí, aj keď ne každý deň, alebo niekoľko rýb za deň, ale vždy je tá šanca a všetko preto robím. Viacej chalanov mi písalo, alebo sa pýtalo, že koľko má stupňov voda, že jak tie ryby žerú, alebo či žerú, alebo jak to vplýva na tie ryby. Ale pravdu poviem, jak som kúpil nový sonár, alebo vymenil sonár, tak od novoty mi tam nefunguje ani teplota vody, tak ja to ani nevnímam, ani nepozerám. A keď som predošlý sonár aj mal, že to bolo v poriadku, tak mňa to nezaujíma. Ja si to pozriem len informatívne, jednoducho chytám. Chytal som aj 4-stupňovej, aj 3-stupňovej vode, tak ja to vôbec nepozerám. Vravím, že pre mňa to je len informácia, že pozriem na to číslo, ale vôbec neriešim, že nejaké iné krmenie, inú taktiku alebo niečo. Jednoducho čakám na tom mieste a buď tie ryby prídu, neprídu, alebo majú veľkú aktivitu, alebo nemajú tú aktivitu, alebo je zlé miesto, už si to nejak vyhodnotím v hlave. Samozrejme, tá studená voda ovplyvňuje tú agresivitu rýb, alebo tú energiu v nich. Vidím aj teraz zábery pomaly. Som myslel, že len sa mi jemne kýváca loďka, že sa natáča, že píp, jemne cievka rapkala, signalizátory mám krokovať možno na 20 cm, takže jasné, že niečo potiahne, pípne to raz, dvakrát. Takže ale jasné, pri tých fajtoch tá ryba sa prebere, bráni sa, samozrejme nechce sa nehať vyťahnuť alebo dostať do podberáku, alebo jednoducho ten odpor robí. Minimum rýb je takých, že úplne sa oddá. No ale tie ryby, čo sa oddajú, je to aj v lete, hoci kedy, že veľkú rybu vyťahneš hore a len sa prevalí nabok a podobereš ju, a potom mladí športovci, tí fajtujú, sú jak divé kone a jednoducho ťa potrápi. Takže hovorím, s tou teplotou vodou, mne to je len číslo a nič, žiadnu taktiku alebo nejaký ten lov mi to neovplyvňuje, alebo že teraz prídem na vodu, prídem na nejaký revír, odmerám vodu a idem domov, alebo v minulosti aj také som mal, mi volali chalani ešte dávno, keď som chodil do Maďarska, ma volali: Peťo, že aká je, že chodia po Maďarsku, že merajú vodu a oni však sadni a chytaj. Takisto pH merali a také, takže toto absolútne vylučujem, to mňa nezaujíma. Druhý deň som mal záber približne v tom istom čase ako predošli. Identický záber, krátky poťah. Vedel som, že to je ryba, lebo počas celého času ani necvakla cievka, ani nepipol signalizátor. Aj keď ich mám naštelované na veľkú vzdialenosť, na pipnutie. No a jak som dal dole udicu, som išiel do člna, tak ešte troška potiahol a prišiel som tam a jak som ho dvihol, zacítil som rybu, samozrejme, že bolo to ďalej od položeného miesta, po ceste už zapínam sonár, aby som vedel, že kam tá ryba smeruje, aby som vedel, s člnom už manévrovať. Bola troška potiahnutá, no ale jak som ho podvihol, tak sa troška zbláznil a začal fajtovať. A bol to nakoniec lisec, krásny, dlhší ako ten predošlý, 24 kilový a krásne, plné ryby, vidno, že ešte žerú, aj keď nechodia v hojnom počte, lebo vždy len jeden záber. Aj prvý deň som si myslel, že bude nasledovať, alebo som si prial, že bude nasledovať ďalší, ale neprišiel, či sa rozplašia, alebo chodí, pozbierajú krmenia a idú ďalej, alebo neviem, aké majú zvyky, alebo akým štýlom jedia, či odchádzajú potom a zasa vracajú, samozrejme v tom istom čase, lebo 2 dní sa mi to potvrdilo, tak asi to je tak. Takto keď som vzdialený od miesta alebo od nejakého základného táboru, teraz od auta v prístave, tak v člne mám vždy 2 podberáky, 2 batérky, náhradnú, keby sa mi vybila, podberák môžem zlomiť, stratiť alebo odfúknuť pri silnom vetre. Záťaže, krmenie, popky, bustrovaný bojlis, normálny bojlis s peletami, lopatku,
kotvičku a vakvoske všetky veci, nož, kliešte, bižutériu po prípade, keby som odtrhol na domotanie šnúru, šokáče, všetky tieto veci, arómy a rôzne veci, ktoré považujem za potrebné. Počasie by som dal na také dve polky. Na začiatku výpravy fúkalo hneď, ak som vystúpil z auta, uragán, strašne silný vietor, 60 km, a do toho pršalo, bolo také premenlivé počasie, také aprílové, pršalo, prestalo, silnejší vietor, slabší, potom sa točil do dvoch strán. No a v strede týždňa prestalo pršať, aj fúkať, úplne sa zastavil vietor, aj dážď, vyšlo slnko, no ale prišli mrazy, takže nočné mrazy, úplne -2, -3, ale v pohode na prežitie, len tá zmena počasia prišla. Tým pádom už som nemal druhý deň záber. No a uvidím, či keď sa ustáli toto počasie, lebo má takto pretrvávať bez vetria, alebo úplne minimálny vietor so slnečným počasím, či prídu ešte zábery, alebo nie. To nechám už na osud. Z toho nemám obavu, že by kapre nežrali. Kapre žerú určite na niektorých miestach, len samozrejme nie sú rozlezené, malé absolútne neotravujú, ani nejaké pleskáče alebo liene. No ale jednoducho je chladno, voda ochladená a tie ryby sú niekde stiahnuté, preto ich aj hľadám. Idem na 3. miesto dnes. Uvidím, čo to tam povie. Vôbec sa toho nebojím, že nemám predkrmené alebo rozkrmené. Krmím bodovo úplne na malý priestor k montáži. No a tie ryby jednoducho, keď sú tam, to sa mi aj z minulosti potvrdilo, tak je za pár hodín záber. Len jednoducho ich treba trafiť, je to náročné na prácu, prekotvovanie, odkotvovanie, presun, zbaliť všetko a presunúť sa na miesto. Vytipované, samozrejme musíš poznať jazero, zvyklosti alebo hĺbky a vôbec čo sa v tej oblasti, kde chceš chytať, nachádza, alebo aj vôbec na tom konkrétnom mieste, ale čo tomu predchádza, odkiaľ tá ryba môže prísť, alebo či vôbec má záujem o ten sektor, o ten priestor, alebo o tú zónu. Či tam má nejakú potravu, alebo vhodné miesto na nejaký pobyt cez deň, aby sa tam nejak motala, alebo trávila ten čas, alebo aby sa tam krmila, ale to už je na vyhodnotenie človeka, teraz konkrétne mňa, a nejakú predstavu mám a som zvedavý, či sa to naplní, potvrdí a či príde ešte nejaký 1-2 zábery. Už mám krátky čas, už sa schyluje výprava ku koncu, ale do poslednej sekundy dávam tomu nádej. Na tejto výprave, takisto ako na mnohých mojich výpravách, mám namotané šnúry, 16 oranžové submerčky, keďže ešte pomerne do stráv pri kraji alebo od kraja alebo na niektorých pličinách, tak nemám problém po ceste za rybou alebo keď sťahujem prúty rezať tú trávu. Mám tam šokač fluorkarbon asi 20-30 metrov a samozrejme závesný klip, návazec 25 cm a to je asi všetko. Chytám na 24 bojlisy a 16 popky alebo samostatný bojlis, 24, vôbec nejdem nejaké malé nástrahy alebo tigrák alebo kukuricu, umelú kukuricu alebo nejaké malé nástrahy. Nešpekulujem týmto spôsobom, radšej vyhľadávam tú rybu a ostávam pri tých celoročných nástrahách, čo používam celý rok, či teplá voda, studená voda, vôbec to neriešim. Nechytám ani na samostatné popky a nehovorím, že mám problém s nejakými malými rybami alebo lieňmi, ale jednoducho takýto štýl som teraz zvolil a tak ostanem až do posledného dňa. Návazcovú šnúrku používam Natural Super Soft, jemnú, mäkkú, potiahnutú, 25 librovú a háčik mám 4, tak ako celoročne, White Gap, alebo na jednej montáži White Gap, alebo mám viacej montáží nachystaných a mi je úplne jedno, po ktorej siahnem, či tam je White Gap alebo Curve Short. A teraz 4. Nemám ani narobené menšie šesky, ale chytám takto a ja nešpekulujem, ani si nevyrábam dopredu
nejak dlhodobo dopredu. Urobím si samozrejme tu na rybách 2, 4, niekoľko návazcov, keď po prípade, keby som otrhol, aby som sa s tým nemusel hneď nejak zaoberať, aby som to len vedel vymeniť na vode a takto to mám pripravené, ale vôbec si to nepripravujem dopredu. X návazcov a rôzne varianty a ja mám rád také, že prídem na ryby, vyhodnotím nejakú svoju momentálnu intuíciu a podľa toho chytám. Klipy na záťaže používam odpadávajúce s čapičkou, ľahko odpadávajúcou, ale tak jemné zábery sú, čo sa mi takisto aj v minulosti potvrdilo, že tá ryba to ani ten ľahko odpadávajúci klip, ani stadiaľ neodpadne tá záťaž. Používam 350-380 gramové a hovorím, tie ryby tak jemno berú. Takisto aj na Kráľovej sa mi to stalo, že ryba tam čušala, že raz to píplo. Už treba samozrejme aj ten záber vyhodnotiť, že keď to raz pípne, či to je vták, burina, prúd, alebo vietor, alebo niečo pod vodou, nejaká ryba, nejaká šťuka narazila v burine do tej šnúry alebo silónu, ale hneď vychádzam na vodu a 99% prípadov sa mi potvrdilo, že tam bola ryba. Tam už dlhší čas čušala, keď som neišiel hneď až pri prevážke, ale tie zábery sú jemné. Tak, jak som aj spomínal, že potom tá ryba, jak dostane nejakú bombu, jak ju začínaš dvíhať, alebo sa je to viacej, nejak ju to zabolí, alebo niečo, tak potom sa poblázni a zdivočeje a fajtuje. Ale potom zábere vôbec to není jazdy, že ťaha do nekonečna, že kým chytíš prúd a naskočíš do člna, ideš za rybou a ťahá do nekonečna, tak jak sa to stáva od jary do jeseni, ale ak už dojde nejaká studenejšia voda, tie ryby žerú, ale tie zábery sú jemné. Preto si myslím, že možno tie aj ryby sú tam, že či nasaje tú guličku a nechytí sa dobre a neviem, toto neviem vyhodnotiť, to sú len také domnienky, čo aj s chalanmi si hovoríme, že ako by to mohlo byť, ale nemáme tam podvodné kamery, nevidíme to. Takže ťažko povedať. Musí sa chytiť a vtedy to, keď je premenený záber, tedy je jasné, že tam boli a žrali a je dobré to miesto. Na tejto výprave používam 320 čln a 290 na zavážanie, 320 na bývanie, kde mám broličko. Postiel tam mám flatliner, 6-nohový, v pohode sa na šírku zmestí, jasne troška vytlača to broličko, ale v pohode. Spacák, R2, v pohode, vôbec mi není zima. Jasne, nespím tam holý alebo v trenkách, jak niektorí chalani tak spávajú, si prikurujú, ja si nekúrim, ale je to tak, že absolútne nepociťujem zimu, aj keď mrzne a aj na iných výpravách bolo aj viac, mínus, jak je teraz, takže úplne v pohode. Dobré oblečenie, dobré termoprádlo, tepláky alebo nejakú bundu. Ja mám v kuse na sebe šerpu, aj spodok, aj vrch a to úplne ma vyhrieva, mne to úplne vyhovuje. Jasne, čiapku v noci, aby ti hlava neprechladla, lebo od hlavy ide chlad. To keď sa prehrievaš a na nohy, dobre kvalitné ponožky a človek musí byť v pohode. Keď aj niečo je, že má nejaké kalórie, nejakú energiu, nejaký teplý čaj, nejaký winter time, zázvor, škoricové a takéto nejaké mixy, tak musí človek v pohode prežiť. Ráno takto je, alebo cez deň je takto super, vyjde slnko, človek sa nejak nabije tým slnkom, len zase to je taký kontrast, že zapadne slnko a v sekunde je zima. Takže to je také, že človek si to musí vychutnať cez ten deň, to slniečko. Ale je to aj také zase na to obliekanie, že toto už tá neskorá jeseň a tá zima, v kuse sa prezliekaš. V noci je chladno, nahádžeš to na seba, vyjde slnko, teplo, vyzliekaš. V lete to je jednoduchšie. Máš tričko, dáš si večer len nejakú mikinu zipsovacú alebo jakú obľúbuješ cez hlavu a vydržíš. Ale teraz tie vrstvy musíš viacej vrstiev dať dole a viacej vrstiev hore, lebo tie teplotné rozdiely sú väčšie. Tak jak sa v lete teším, alebo v nejakom jarnom alebo teplom období na vietor, že tá ryba ožije, že sa prekysličí voda, a prídu zábery, čo sa často nepotvrdilo. Často to bolo naopak, v bezvetrí, úplne v kľudnej hladine, v najteplejšej vode, v plytkej vode, tak
som sa niekedy bál v týchto november, december, v týchto zimných časoch, že keď dojde silný vietor, že či tá ryba, či to na ňu nevplýva, že či práve že sa niekde neschováva do závetria, do nejakých teplých častí, ale vôbec sa toho nebojím, lebo aj v minulosti sa mi potvrdilo, či tu, alebo na Kráľove, alebo na veľkých priehradách, aj november, december, že ten silný vietor prináša tie zábery. Mal som zábery veľké ryby, takže v tomto čase, alebo už v tomto období, alebo v tejto etape nebojím sa toho absolútne. Môže fúkať, pršať, dážď a môže byť zima, môže byť aj mínus a tie ryby, vôbec to na nich nevplýva. Práve, že vtedy prichádza viacej záberov. Predposledný deň som nedosiahol záber na novom mieste. Ráno som vyrazil, bola ešte hmla. Čakal som, otálal som, ale išiel som na GPS. Niekedy aj to GPS blbne, keď je silná hmla. No ale prišiel som na miesto presne, už som si to dohľadal a takisto na vode, čo som mal z predošlého dňa uložené body. Záberu som sa nedočkal, takže deň som si vychutnal, slnko som sa prehrial troška aspoň po predošlých dňoch, keď fúkalo a pršalo a záber nebol až do konca hlovu. No a posledný deň, takisto hmla, bez vetrie. Už som mal nové miesto pripravené z predošlého dňa. Na záver som si ho pripravil. Osadil bojky, lebo sú tu povinné markere. Aj keď došla kontrola, tak v kúse marker, že aby videl, keď príde, že kadiaľ ide line, aby nám to neodrezala, lebo z takého dôvodu aj kvôli prívlačarom, ich tu chodí veľa, aby neboli konflikty, aby videli, ale niektorých práve, že to priťahujú tie bojky, keď vidia a hádžu okolo. Ale pohode nevyťahol ma ani jeden počas tohto lovu a tento posledný deň hneď ráno krátko po zaväzení, čo ma aj prekvapilo, plávali tu všade labude a kačice a mal som zase taký slabý poťah, aj som išiel na to pozrieť. Sa mi zdalo, že tam je labuť zamotaná, lebo jak som išiel na vodu, tak aj plávala preč a šnúra jej išla aj cez hlavu. Tak som ju odmotal a hovorím, že ani to nejdem previesť, že to bola určite labuť. Tak som sa vracal naspäť a v tom z ruky mi to začalo ťahať. Tak hovorím, tam je ryba. Tak som išiel naspäť. No a už som videl cez buriny, hoci jak to bolo popremotávané. No a začal fight, ryba ožila a šupinač krásny. Výnimočné šupináče sú tu. Málo ich tu je. Nebol gigant, ale krásny, potešil ma. Tak túto výpravu považujem za úspešnú, neúspešnú. Úspešná samozrejme. Chytil som 3 krásne ryby, o 2 som prišiel po slabom, nedôraznom zábere. Nebola to moja chyba, no ale užil som si, pekná výprava, jesená, aj s pravým jesenným počasím, s vetrom a dažďom, aj so slnečným, aj s hmlou, všetko, čo k tomu patrí, už len sneh chýbal, ale to asi už v Európe v tejto ére nehrozí v tomto období. No a ja už potom len pobalím, vydám sa na cestu domov a chcel by som ešte jednu výpravu dať u nás na Slovensku do konca roka. No a vám prajem veľa šťastia, zdravia, lásky, všetko dobre do nového roka, pracovných úspechov na rybách, v prírode a nech vám výjdu vaše sny. Majte sa pekne, ahojte.